Štíri. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, milá Európa. Veľa šťastia, zdravia. Veľký potlesk, ďakujeme veľmi pekne. Aj za toto skvelé slovo, ďakujeme veľmi pekne. No a keďže tu máme takéhoto kúzelníka, tak on je pripravený na to, že by dal aj taký jeden prvý rez. Ja si myslím, že on to zvládne úplne, že aj bez noža, takže som veľmi zvedavá, akú techniku zvolí na takéto krajine. Dorty, samozrejme, nech sa páči, dá ostať, toto je tvoj priestor. Ak predsa len potrebuješ nejaké inštrumenty, aj tie sú tu nachystané. My sa hlavne tešíme, že na takejto oslave máme takéhoto skvelého kúzelníka. Teraz vyzerá naozaj veľmi nebezpečne, takže my sa vzdialieme, milí priatelia, tram, tadadá. Kráľa sa narodinová torta a kúzelník Telostan. Happy birthday, happy birthday, milá Európa, milí kamaráti. A zdá sa, že sa všetko podarilo. To je čo? To je dobrý pocit, tak to sa budem trošku vykrájať. Výborne, Telostan je absolútne šikovný a ak nebudeš už mať chuť na tvoje kúzlenie, určite sa užíš aj nejaký dobrý kuchár, hotelier, gastronóm, bolo to fantastické. Ďakujeme veľmi, veľký poklad, ja predal ostania. A už tu máme krásne asistentky, ktoré sa teda chytia tejto práce a samozrejme vám všetkým ochutná veľmi dobrú chuť, nech vám chuť.